Ahoj, ja som Martina z Arniky a jedna z našich činností je snaha o návrat stromov do otvorenej krajiny a k cestám, tak aby pomáhali zadržovať vodu a chrániť vodu pred eróziou. V okolí Kopitova u Bohumína chceme s miestnymi hasičmi vysadiť zmiešanú alej. Podporte spoločne s nami krásu a pestrosť krajiny a pomôžte nám vrátiť do nej stromy. Vašu podporu chceme použiť na nákup kvalitných sadeníc a ochranných prvkov pre ne. Ďakujeme podpore z programu ČSOB Pomáha regiónom.